Žiké Máves. Takže bola tam nejaká chyba tá internetová a Milan mi volal teraz, že sa ospravedlňuje všetkým na Facebooku a že bola tam nejaká internetová chyba. Mal veľmi slabý signál. A že, milí priatelia, ja chcem, že by sme dali šancu aj druhej strane, aby sme si to vypočuli, čo sa týka, lebo vieme veľmi dobre, že jedna strana môže povedať tak a dáme šancu aj druhej strane. A už to rozhodnutie a to všetko nechám ja na vás. Vy sa rozhodnite, že jak to je, či hovorí pravdu, alebo či tam, ktorá strana rozpráva pravdu, lebo v dneskajšej dobe, viete, dosť veľa ľudí môže aj krivo obviňovať, rozprávať hodziaké blúdy a potom to tak vyzerá, že nakoniec niekto klame, ale na to musíte prísť vy. A preto chcem zobrať do živého vysielania Milana a dať mu šancu, nech sa vyjadri aj on. Takže už ho tu máme. Vladadivě odsavený pihinč, ale s kerenou živé vysielanie a keren tu drinela pa je zutora na neavke, takže dáme šancu aj Milanovi, že nech povie, vypočujeme. Som ťa požiadal teraz, ťa vyhľadával, uvidíme, že ako, keď bude dobrý internet, tak ťa nájde, a keď nie, tak 5x6. Tady nemá bylo dát, ujču. Apo. Takže super, sme sa pripojili. Insomma, palestra udara. O palestra udara ottavi. Accade pesce laki. No, zdravím ťa, Milan, predstav sa nám, kto si, čo bolo spravené a jak to bolo spravené, proste všetko nám povedz, či táto rodina, ktorá robila včera live, či sa to týka pravdy, alebo jak je, všetko nám musíš povedať od začiatku, že jak to je a čo to je vlastne. A daj trošku ďalej, bo nevidíme len nosti, len nos vidím. Avke. Ništa, avke načala tu, tak bu tak stoji. Načala tu až aj v Akeles. Me somaskejre pre Slovensko, pro prázdniny, to je pravda, somaskejre pre Slovensko, pro prázdniny. Slováčika v Akeles. Aha, dobre. Ja som bol doma na Slovensku, do Trebišova, 2 mesiace som bol tam. Lenže už jak som prišiel naspäť, oni už medzi tým na mňa urobili, už sa pripravovali na mňa urobiť nejaké veci. Hej? A jak som prišiel tu, už začali rozprávať, že toto, tamto, všetko na mňa išlo. Hej? A on sa teraz vyhrožuje tým, že by rozprávali toto, čo on hovorí, ten Tomáš. No. A oni sa boja rozprávať, tu mu býva brat vedľa, asi dva domy ďalej, a on nechce prísť, bol som za ním, nechce jeho brat, vlastný brat, jeho nechce prísť ani sestra, že oni sa boja, že ich uvidia na videu, na kamery a že oni nechcú rozprávať nič. No. Tak neviem, jak to mám dokázať. No, neviem, jak mám dokázať, čo mám povedať. Že som nič neurobil. Nič si neurobil? Nie. Nech ťa tak skriví, že si nič neurobil, že ty si nezobral od nich peniaz. Tak ťa môže vykriviť. Hej, môže. Nič, vôbec, na. Ako najav na čore. Già ho distrutto qua tu bicchiere. Già mangiano banca che era un statementi, a lei avrci tu che fine lo deve sapere aver love per banca. Misto. A tu saranno Liverpool canake. Aro Liverpool som. Liverpool. A vieš, lebo rozprávajú, robia na teba videá, dosť veľa ľudí to sleduje, tie videá. Bolo skoro viac ako 100 000, ani 24 hodín neprešlo, viac ako 100 000 to bolo slednutie a dosť asi vzdelanie, to bolo asi 2000, alebo koľko to je vzdelaní. A že celé Slovensko sa má pre tú rušen kanáke, sa má pre tú džan, sa tu má koške, nejme tu koške. Dajte džanes. Jdeme tu koška, nebo odakaj si... Stredo, řekni, kdykoliv vidíte poznají z Trebišova. Zdajte cigáni z Trebišova, Stredo. Jsem vaquero. Tam už žeral, že Norbit mandar pučkerla so, a me odpenava, že je so. Lebo nađenav so.
lebo on pisinker, že oni tam popísali nejaké veci, toto, no a on s ním urobil toto video, všetko a ja neviem čo. A že ty nerobíš podvody, ty nerobíš s koňami, nerobíš požičky, nič tak, ty si dobrý chlapec, ani jesť nepýtaš, ty si taký dobrý. Nič, žiadne podvody, žiadne nič. Nič nerobíš. Nikoho si neobral, nikoho nebereš peniaze, nič nerobíš. Nie. A chodíš do cirkvi, chodíš sa modliť pravidelne každú nedelu, veríš Boha. Pírez na nekangeri, chodíš sa modliť, nie? Každú nedelu modliť, ku Bohu sa chodíš modliť. Varikana džav, ale na pírav furt. Nechodím. Nechodíš. A jak sa modlíš? Povedz mi, jak sa modlíš? Sám tu modlí dnes Kodel. Kodel? No tá paltumáru, na jak sa modlíš? A chodíš do kostola, nevieš sa modliť. Však ale tak menače na či romanez te penen alebo kávka, tak normálne, na? No tá šaj pene sarkames, pen romanez, no, či pes modlines. Kodel, noča, pen romanez. Romanez, pen paltiro, sa tu modlines. Zoske ako Roma pre tu penen, že i alolove lendar. Že len mukiaľ pevca, že kides lendarolove. Vysvetli nám, prečo oni rozprávajú na teba, že ty celý čas bereš peniaze a už 2 roky od nich bereš peniaze. Jak je to možné? Není pravda, že 2 roky od nich berem peniaze. Náne dá čačo, Norbi. Náne čačo, že kidal len dar tu bereš olove. Lebo... Len rok bereš peniaze. Rok? Nie 2. No, vôbec. Vôbec Melendar žiadne... Čo oni rozprávajú, všetko klamu. Kaminen. Melendar love na kiňom. Lebo adeleske opral, te melestar kiňom a zlove, tak opral leskero, epeň, aver pral sa dehine, tak na domu klahaska da kamea dáte kerav. Čavar sú kerta haska leha. Lebo oni by s tým dačo urobili, keby som bral od nej peniaze. 2 roky. Aha. A že oni sa ti vyhražajú, hej, teraz. Oni sa ti vyhražajú teraz. Hej, áno. Hej. Milan, halo. No? Già le telefonea denaš ker palokera rodero signalis. Ker le telefona po slabi signali. Ušti uprea pile telefonoa. Slabi signal máš. No? No? No, kanáke, má teraz ísť doľava, ešte viac doľava. Tak, a tak stojí, ak si presne. A kanáke šajva keres. Že ty nebereš peniaze od cigánov, že ten dom, ktorý si mal postavený, v ktorom roku si ho postavil? 2013. Halo. V ktorom roku? 2013. Nemi sa ija. Melez 2013. Takže 2013 si postavil ten rodinný dom, ktorý si mal. Teraz ťa počujem. A o Roma Sarčím dal 2 roky. Postavím Džomoker. Sekino. Ovo je kera čaje. Oča len ira a de... 2013 kerďal o kera, ne? 2013 kerďo moker. Milan slabý si internet. A oker peske počinen o... Soda. Oča leko dári kauri vari sarkate. Da nađal, naš unđol nič, naš unjel. Naši vakera zdikate. Vaker Milan, bo ač kake poheo ste iker kako telefon dvojgen tu se kidal. Mi što? Šunez man, Milan.
Halo. Šunav. Šunav. Áno, Šunav. No Vaker, a že byť rodinný dom si mal z jakých peňazí postavený? Ty si robil tu na v zahraničí, dlhé roky robíš, alebo skáďal si mal, lebo čo sme videli, ten rodinný dom, to je nejaká miliónová štvrť, nejaký veľmi drahý ten dom je, nie? Meké ráza, kde Búč pracoval, roky som tu 14 roky v Anglicku. A kde si robil? Som robil celý čas Aha. na pici. Na pici som robil. Aj synové robili. Mojo. No? Pro pasy. Na pasy. Pre linka. Pre lajna. Perša. Paríske raz. Okeráka. Opravím keren okera. Kera stiž. Ode kera. Chudázi plata. Pro čave chudázolove. A kera zlove me keráska da kerle čavenca. Dvije muršenca. Manadin Murša dospeleka, kerna stižbuči, a rakinazolove presera, bud berša, asi šov, pán šov berške raz buči, a rakinazolove presera. Sauro. A palko dage ilom kere, ilom te požička. Ilom požička, tiž, požička počinkerav, dia kana po 50 € počinkerav mange požička. Žiadne... Milan, počúvaj, viacej nám nechceš nič tomu povedať. No? Či buter na kameste vakerel paluda, lebo amen aleske na pačas, no tak amen olimpika na ke na džanas, či vakerel zučaču, či klámines, či on kláminel, či tu klámines. Na, me vakeral, Norbi me vakeral čačiben. Lebo me kada kerkerčom rok 2013 ovadne nastas. Amen ila mleskere prales, oča ila leskere prales, kalembare, tavento vakeren. A pali, avlja opraleske palodibeš, avlja kada opraleske, bo penjam že živel tišćo rikane. No tam, milí priatelia, neviem, necháme to na vás, vy sa rozhodnite, či rozpráva pravdu, alebo či klame. Vypočujeme si ešte jednu stranu, tu dneska to bude živé, dneska to bude ostre, lebo sme dali šancu aj Milanovi, že nech sa vyjadri, lebo on hovorí, že on nekradne, že on je dobrý chlapec, že on robí, že on není podvodník, že on nerobí úžeru, že on to tie peniaze, že ten rodinný, ten miliónový dom, čo má, tak to má odrobené, že on tu robil koľko 14 roky. Na páse robil a že on je veľmi dobrý chlapec a že, milí priatelia, toto všetko nechám na vás, vy sa rozhodnite, kto rozpráva pravdu, lebo som dal šancu aj jemu, Milanovi, že by nebolo, že sme mu nedali šancu do live-u. Preto ja som zrobil ten live, aby ste ho videli, o koho sa jedná a vypočuli sme si aj jeho tú stranu a že nechám to na vás, vy rozhodnite, či rozpráva pravdu, alebo či klame. Naďalej budú live, vidíme, že čo to bude, jak sa bude. Sem vás robí Botoš a vez Bachtalu pravda. Aveți Bachtalu. Dobre, keď chceš robiť Botoš, te kamez vare so te penel amangan do life. Vište Mila Džaker. Čau. Halo. Me čekamo te penen. Dujbe. Na do pendel. Mište, ko kamel tavelanu life. Zrobi Botoš, nech mi príde, nech mi povie, kto rozpráva pán. Robi za dejno Botoš. Požiadaj ma do live-u, Robi, keď chceš niečo povedať. Alpen Robi tu. Vypočuli sme si aj jednu stranu, aj druhú stranu. Takže keď chceš povedať, tak môžeš prísť robiť. Te kameste natana. Manáne adou robí. Sazade a geja, hed, robí Botoš. Dáme, počkaj. Vypočujeme si Robi. On na to povie, aký má názor. Lebo pre nič za nič, že by tak niekto reagovala, že by robil live na niekoho, nevieme. Vypočujeme si Robia, aký bude mať názor Robert Botoš. Náš romský král, ktorého vítam a zdravím všetkých mojich priateľov. Takisto vítam Vlada Hírka. Beňo Gaži, môj braček je tu na. Takisto môj ďalší braček. Marian Putnoky je tu na. Počkaj, skúsim ťa nájsť.
Robi uža. Skúsim ťa ja pohľadať tu na, či mi to nepôjde. Čakaj. Neviem ťa nájsť, Robi. Prijal som ťa, ale hneď ma vyhodilo. Počkaj, Robi, skúsim ešte raz. Počkaj, skúsim to spraviť. Skúsim to na ja. Žiaden robí. Vyhľadávať ťa robí. Vyhľadáva, čakáme, ale neviem, dá čo z internetu. Nedá sa, ty vole, neviem, čo to je. Počkaj, skúsime ešte raz, robiť. Skúsime ešte raz. Vypadáva to do frasa. Pripojil som ťa, Robi, a vyhľadáva ťa. Bárovi. Nejde to. Nadža Robi. Skúsime ešte raz, Robi. Naker nič, Robi, keravame. Neviem sa s Robijom spojiť, no. Je mi to ľúto. Neviem sa s ním spojiť, no. Neviem. Skúsim ja ťa požiadať. Nerob nič teraz, ja som ťa... Naštípal spojenavle Robija. A, to je on, Tomáš Kulku. Dobre. Takže ideme na Tomáša. Robi, neviem ťa pridať, ale ideme na Tomáša Pulka, lebo vidím, že mi tu píše. Takže Tomáš Pulko, keď si tu na, tak sa môžeš pripojiť.
tu je. Ja. To by malo ísť, lebo je v Anglicku, vieš. Takže som požiadal do živého vstupu Tomáša Pulka, to je tá druhá strana, takže si ho vypočujeme. Irilecké, že kodá, Jaco de Irilecké. Že ho hľadám tu na internete. Tomáša Pulka, dáme mu šancu, nech sa vypojí. Hilda seká internet, aha. Nebol kde internet, mami. Aj devčatá sú doma, neobidve, preto je preťažený. Tomáša Pulka som požiadal a to vyhľadáva zatiaľ. Vypadáva signál, ja neviem, ani tu. No, teď ho písera, áno. Nemám nič, nezrobím nič, vypadáva internet. Internete. Počítač je zapnutý tiež? Vypadáva, nedá sa. Neviem vás prijať tu, no, do live, neviem prečo. Neviem ani Tomáša prijať, ani nikoho, ty vole. Neviem. Požiadal som Robia Botoža, vyskúšame, či sa nezapne. Nejde. Slabý signál je. Normálne internet mi vypadáva, vieš čo to je? Škoda, Rumale, škoda, že sa neviem s vami pripojiť. Ja viem, že chcete odpovedať na otázky, že veľa ľudí mi tu dávate žiadosti, ale to seká mi, tak mi to seká, že konec. Tomáš, kde je? Tomáš Pulku, takže skúsime ešte raz. Tomáša Pulka skúsime ešte raz. Neviem sa s vami nejak pripojiť, ty vole. Irila Irináke, že Pulka, že žiadam o priateľstvo a Digna Adel Mangialne. Neviem sa s nimi spojiť. Škoda, no. Škoda, neviem sa s nikým pripojiť, že dávam do žiadosti a príjmam o priateľstvo, ale nejde to vôbec, neviem prečo. Irila Irináke. Mira Šidelku budem musieť zablokovať, tak to vyzerá. Robí si reklamy cezo mňa. Nie, Mirko. Však ťa vyhľadávam. Tomáš Pulko, vyhľadávam ťa, neviem ťa načítať.
Normálne Genel na štílec Genel predstaví peské. Nevie ho načítať. Nič, končím tento live, je mi to ľúto, nebudem tu teraz na tom live, vypočuli sme si aj jednu, aj druhú stranu a neviem nikoho dať do live-u. Beňa s tyškami, ja. No, čak ani Beňa neviem zobrať, čo je. Nikoho neviem zobrať, neviem, čo to diliňajú lavrika na telefónu. Pagerales. Máš ti hlavníka, ani Lebeňu z Mange nasýkavel. Máš ti teleníka, predstavím, peská. Nikoho nemôžem zobrať. Dávaj keráke, Udíky na malý life, metky pena, gáže. A že nič. Ešte stále ťa vyhľadáva a nič, kamarát. Díkes. Oni mi dávajú žiadosti, ale mne vôbec to neukazuje, vidíš, Hilda? Aha, ja mám žiadosti, ale hneď mi to vypadá. Vidíš, nemôžem teraz nikoho prijať, díkes. A v Kane Kerdo. Jak náschval, do živého vysielania mi nejde nikto, vidíš? Musím to vypnúť a skúsim teraz. Teraz skúsim dať Beňa. Beňo je v Anglicku, vidíme, či Beňo sa napojí. No, takže vyhľadávam Beňa Gažia. Ako by sa seklo. Vyhľadávam Beňa Gažia. Ne, to není reštartovanie priateľa, to s tým nemá nič. Na mňa sú napojení hackeri a oni to robia. Nejde, zbytočne reštartujem telefón. No končím tento krátky live. Sme si vypočuli, ešte to nič bude, ešte budú pokračovať tie live, lebo chcem si vypočuť druhú stranu.